Prečo sa zrušilo napríklad sekanie rúk? To je humanizmus pre Boží veľký. Netreba rozšíriť tú škálu trestov, máme basu, máme nejaký možno pokutu. Tak však sú teraz na to. Prečo sa zrušilo napríklad sekanie rúk? To je humanizmus pre Boží veľký. A nevravím, že mučiť, no má chirurgicky odseknúť ruku. Jasné, bezbolestne. No, kľudne, že ukradne, odsekne mu teplňa časť. Ježiši Kriste, tak je nejaká charta ľudských práv, samozrejme to sú absolútne ponižujúce tresty a všetky veci, ktoré nemôžu byť, ten trest má byť adekvátny. Práve preto ja uprednostním tú restauratívnu, pretože pre mňa nemá význam, že človek, ktorý bez ohľadu na to, v akom kontexte je, lebo proste mohol mať ekonomickú situáciu, alebo sa mu to stalo jednoduchšie, alebo tak vyrástol, doma ho bili, keď bol malý, tak ukradol 10 000. Ako pre mňa nemá význam, že stráviš 10 000. Tam sa len naučíš všetky triky. Ale keď dáš 10 000 navrh, 10 000 navrh, či štátu, alebo tomu poškodenému, tak si myslím, že si to strašne potrestaný, lebo si predtým tých 10 000 nevedel zarobiť.